Ešte 11. januára sa na Slovalku uskutočnilo vzdelávanie zamestnancov externých dodávateľských firiem. Externé firmy dodávajú pre Slovalko rôzne činnosti. Práca, ktorú pre spoločnosť Slovalko vykonávajú externé firmy, vnesie so sebou rôzne riziká, a preto je dôležité, aby aj zamestnanci dodávateľských firiem dodržiavali presne stanovené pravidlá bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Slovalko preto zabezpečuje aj týmto externým zamestnancom pravidelné vzdelávanie. Dnes je termín práve pre firmu Remeslo Strojal, ide o opakovacie vzdelávanie z bezpečnosti ochrany zdravia pri práci pre externé firmy, ktoré na Slovalku pracujú. Toto vzdelávanie pozostáva z viacerých prezentácií. V tej úvodnej, všeobecnej, tá je zameraná na všeobecne platné predpisy pre celé Slovalko. Tam dostávajú zamestnanci externých firiem informácie o dopravných predpisoch, základných predpisoch BOZP, o sankciách za porušenie nejakých bezpečnostných predpisov u nás. Zároveň všetky zmeny, ktoré boli za posledné 2 roky, poučenie s incidentami a informácie ohľadom ochrany pred požiarmi. V druhej časti vzdelávania prišli bezpečnostní technici z jednotlivých prevádzok Slovalka, ktorí im na tom prevádzkovom školení hovoria už konkrétne veci ohľadom každej prevádzky, zmeny na prevádzkach, ustanovenia týkajúce sa osobných ochranných pracovných podmienok, prostriedkov, potom sú tam veci ako incidenty, ktoré sa stali a poučenie, a vlastne je to aj oboznamovanie týchto zamestnancov s týmito incidentami s cieľom, aby sme im dokázali v budúcnosti predchádzať, aby aj títo zamestnanci, o ktorých sa Slovalko musí samozrejme starať o ich bezpečnosť, aby dokázali v našich priestoroch bezpečne pracovať. Počas januára absolvovalo toto pravidelné dvojročné vzdelávanie do 150 zamestnancov externých firiem. Celkovo sa za prvé 2 mesiace bude vzdelávať až 250 ľudí. Vzdelávanie trvá približne 3 hodiny. Tak ako aj naši zamestnanci, aj zamestnanci externých firiem musia dodržiavať bezpečnostné pravidlá. Možno, že niekedy sú nejaké nedorozumenia ohľadom pravidiel, ktorým možno nie celkom dobre chápu na začiatok, takže toto je priestor na to, aby sme si to odkomunikovali, aby sme si to vyjasnili, aby si boli vedomí, na ktorých pracoviskách sú aké pravidlá, aby to dodržiavali. Čo sa týka tých nebezpečných situácií, tak aj oni upozorňujú na nebezpečenstva, ktoré spozorujú pri svojej práci, aj naši zamestnanci, takže ako vždy sa niečo nájde, ale to je dobre. Vieme sa z toho poučiť a tu je na to priestor, aby sme sa poučili a naučili. Slovalko si váži prácu dodavateľov, veď v roku 2016 nahlásili zamestnanci externých firiem 320 nebezpečných situácií. Okrem toho je budúcnosť Slovalka závislá aj od spolupráce s dodavateľmi. Preto chce, aby aj pre nich bola bezpečnosť nie najvyššou prioritou. Práve preto sa Slovalko dohodlo s jednotlivými dodavateľskými firmami na takejto forme vzdelávania.